Čiže ahojte, dneska Čaute. vás vítame. Dneska je špeciálne video, lebo máme 60 odoberateľov a chceme dodať do 100. Čiže sme pre vás prichystali špagety so krevetami a k tomu ešte hermelinky. Potom máme tu také zemiaky, a potom zeleninu a to všetko budeme dneska ochutnávať a toto je naša výhra dneska, lebo tam sú krevety a špagety. Môžem ochutnať? Čiže budeme mať vám hodnotiť. Hej. Že ako to chutí. Ja tu mám Kreveta. Dobre, Takže tak Ninka, ideš prvá. ideme začať. Môžem aj ja? Je to dobré. Je to výborné. Krevety a Tam je nejaká smotaná. a taká kebyže Paradajky, korenie. korenie. Ale krevetové špagety, ľudia, to si objednajte. Ochutnala som teraz krevetu a je extrém dobrá. Ochutnaj krevetu. Krevetu? Ochutnaj je normálne meso. Iba meso. To nemyslíš vážne, že kreveta je meso? No proste chutí jak meso. Tak lahodná. Dobre. To je také lahodné, také... Kto nám to varil? Čože? Kto to varil? Naša mamka. Mamka. Ona vie také variť. Koľko dávaš? 10. 10, lebo 10 z 10. keď mama varí, tak to musí byť 10 vynikajúce. z 10. Lebo keď mama varí zle, tak to už je problém. Ale mama varí dobre. Dobrú chuť. Je to veľmi dobré až. Také skoro ako ASMR, ne? Ako ja som nevedel, že ty budeš jesť krevetové risotto. Či nie risotto. Krevetový špagety. Krevetové špagety. Je to veľmi chutí. Tak počkej, tak ty tu máš ešte jedno jedlo. Ľudia, tu je ešte jedno jedlo. To sú hermelinky. Kúpite si v Kauflande hermelinky. Ich upečiete. Uvaríte rezance a No ešte si ani nejedla, tak daj si. No a teraz, teraz dáme, počkej, ochutnaj a potom hovor. No, takéto smajlíky. no to sú asi zemiakové smajliky s kečupom. No a porozprávaj. Hranolky. Ale ja chcem počuť body. 7 z 10. Je to jak normálna hranolka, len chrumkavejšia. Také zemiakové, ne? Takže keby zemiaky v tvare smajlika. OK, a teraz chcem od teba tú hermelinku. Teraz počúvate. Ona je dojem, hej. Normálna hermelinka zo mekača. To nie je z mekača, to je od mamky. Neviem. A to chutí jak z mekača. Môžem aj ja? Dám si hermelinku. Tričko KO. Hej, akože by the way. Takže ideme na to. Hermelinka. Ale dneska už dopadol zle, dobré. Je to lepšie ako z mekača. No? Je taká plnčia. Hermelinka by za mňa, počúvaj, 9 z 10.
Hermelinka 9 z 10. A mňa. Ako tie smajliky, nič moc. Ty si vôbec ochutnal? Mohol som. Dám si, aby ste videli, že neklamem. Takže smajlik, to je taká, taký zemiak a v tvare smajliku. Okay. No nevidno to. No si nepočkaj. Hej. Dobre, to vidno. To je ako keby som jedol. Hej. Dnešná večera je výborná. Ľudia. Toto je vlastne asi naša večera a sme... Ako, teraz, že čo je zdravšie podľa teba? Toto alebo toto? Toto. No tu sú testoviny, krevety, smotana, paradajky, tu máš iba vypražené hermelinky, uhorky a zemiaky, dá sa povedať, kečup, redkovky, ako, neviem, no je to také natesno, ale za mňa toto je také zdravšie. Aj chutnejšie. Hej, toto vyhralo? Dobre. Takže ľudia, nebojte sa, dajte si krevetové špagety na dovolenke, alebo na Slovensku. Vlastne to chutí jak rezence so sírom, No. len sú tam krevety a to nič Alebo viac. spaghetti carbonara, poznáte to? Spaghetti carbonara, namiesto slaniny je tam fakticky kreveta. Delicious. Robí ASMR. Takže skvelé. Za mňa skvelé. Ako máme doma takú kuchárku, že ktorá to vie, slovenskú kuchyňu, taliansku, chorvátsku. Len si, tak mama, to pozrie si recept a vie. Ty robíš ASMR. Ty robíš ASMR. Tak počkajte, ešte nájdem krevetu. Krevetis. To je kreveta. Lahodná. Uhorka. Ale to je lupaná kreveta. Uhorka, ako sa povie po anglicky? Cucumber. Kukumber. Kukumber. Ale ja neviem, ako sa povie redkovka. Alebo... Ako sa povie... Okay. No, ako sa povie, čo? Tak špagety s krevetami. No. Spaghetti with krevetas? Tak náhodou sa vám zvýšia uhorky. Tak sú dobré na očné vankúšiky. No, neviem. Ja som to videl na videu, že dajú si uhorky na oči. Aj. Ja neviem prečo, ale také to bolo také chladivé. Au. Redkovka. Ako, kto vie s paličkami, dajte like. Pozrite na Ninku. Tá redkovka mi... No. Yeah! Ja napríklad som sa so paličkami neučila a viem.
Jak je to možné? Ja vôbec neviem. No dobre ľudia. Ako končíme toto video? Takže, za mňa... Nechaj. Chceš? Máme ešte tam. Máme. Takže, toto je pre dnešné video všetko. Áno. Ďakujeme za 63. Teraz máme akurát 64 odoberateľov. Čiže veľmi ďakujeme. No. Budeme pokračovať. Dajte odber, like, comment, share. Našli sme v Kauflande WTF sušienky. Sušenky. Tak ak chcete WTF sušienky, Tak dajte like a odber. Keď tu bude 70 odberov, tak natočíme to video. WTF sušienky. OK? Počujete správne, hej. Takže sa lúčime s vami. Čaute. Uvidíme sa. Dobrú noc. A uvidíme sa na ďalšom videu. Keksíky, ktoré budeme ochutnávať WTF sušienky. Takže lúčime sa s vami a uvidíme sa na ďalšom videu. Čaute, čaute. Čaute.